Krásny podvečer, milí športoví priatelia. Dovolte vás pozdraviť do športovej haly v Predmieri, kde sa už o pár minút začne duel tretieho kola slovenskej ligy vo futsale medzi domácim Eška Makrotým Žilina a hostujúcim Eška Pinerola Bratislava. Toto stretnutie môžeme pokojne označiť za šláger kola, pretože ide o stret štvrtého s tretím. Domáci Makrotým sa nachádza na spomínanom štvrtom mieste a má po dvoch zápasoch na svojom konte 3 body za výhru v druhom kole nad Novými Zámkami v pomere 9-4. Hostujúca Pinerola má o 1 bod viac za jednu výhru a jednu remízu. V poslednom zápase si Bratislavčania poradili s Podolím 4-3. Prejdeme k teraz zostávam oboch družstiev. Domáci nastúpia v bráne s Tomášom Mičudom novej posely, ktorej prišiel zo Žirafy Žilina. Ďalej tu bude číslo 7, kapitán domácich Michal Škulec. Ďalej číslo 9, Marián Hudek. S 5-kou nastúpi Lukáš Červený. So 14-kou Martin Baláš. S 10-kou Michal Lajš. S 2-kou Peter Bištiak. S 11-kou Michal Užák. A s 8-kou Timotej Dudáš. Trénerom domácich je Patrik Krištofík. Domáci nastúpia v žltých dresoch, budú útočiť sprava doľava. Hostia z Bratislavy nastúpia v zostave v bráne číslo 1 Milan Herko, náhradným brankárom číslo 12 Richard Obermann, číslo 84 František Šporánek, s 11-kou nastúpi Marek Paštrnák, 27-ku bude mať na drese Tomáš Hájek, 23-ku nastúpi Adam Zdráhal, s 5-kou Marek Mikulišín, 21-ka bude mať nová posila, ktorá prišla pred touto sezónou, Martin Šmežička. Do 14-ku taktiež nová posila Martin Štrbák. 9-ku na drese bude mať Samo Marušinec. So 6-kou nastúpi Ľuboš Adámek. So 69-kou Martin Jurkemík. A s 15-kou Tomáš Bagín. Trénerom hostí je Branislav Škorec. Hlavným rozhodcom stretnutia je Mário Pohún a asistentom Tomáš Vojčík. Delegátom stretnutia je Ľudovít Vrmo. Poďme si bližšie predstaviť obidvoch dnešných súperov. Domáci Eška Makrotým Žilina pôsobí alebo funguje od roku 2002. V roku 2006-2007 vyhrali druhú ligu a cez baráž postúpili do našej najvyššej súťaže, v ktorej pôsobia dodnes. Naopak hostia z Bratislavy fungujú už od roku 1994. Od roku 2003 pôsobia aj v našej najvyššej slovenskej lige vo futsale. Takže môžeme povedať, že pôsobia už 12 rokov a sú pravidelným účastníkom našej najvyššej súťaže. Sú dvojnásobným vicemajstrom našej slovenskej ligy vo futsale a trojnásobným finalistom slovenského pohára, keď za každým bolo jeho premožiteľom družstvo Slomatic Fofo Bratislava. Svoje domáce zápasy hrávajú v Bratislave športovej haly Mladosť. Keď sa pozrieme na tabuľku, tak hostia z Bratislavy sa nachádzajú na 3. mieste so ziskom 4 bodov. Naopak domáci sú o miesto nižšie, sú 4. V poslednom zápase zvíťazili v Nových Zámkoch 9-4, aj keď prehrávali od začiatku duelu 2-0. My už vidíme, že obidva mužstva sú nastúpené, ale predtým si ešte pozrieme predstavenie roztlieskavačiek. Keď nahľadneme do minulej sezóny, tak Bratislavčania skončili na 3. mieste, keď v semifinále stroskotali na finalistovi Prešov, ale v zápase o bronci poradili s gurmánmi Bratislava 2-0 na zápasy. Majstrom sa stal už tradične Slomatic Fofo Bratislava. Naopak domáci Žilinčania ukončili po základnej časti na 8. mieste a prebojovali sa do play-out, kde nakoniec skončili druhý a vyhli sa tak baráži o druhú slovenskú futsalovú ligu.
a hráči si už podávajú ruky a za chvíľku na tento šláger tohto kola môže začať. Menším favoritom sú hostujúci hráči, ktorí v tejto sezóne ešte neprehrali. Naopak, ako som spomínal, domáci Makrotín Žilina má z dvoch zápasov skóre jednu výhru a jednu prehru, keď v prvom kole podľahli svojmu súperovi na domácej palubovke 2-4 a tým súperom boli futsal tým Levice. Góly za domácich vtedy strelili Michal Lajš s Lukášom Červeným. Naopak, hostujúci hráči v minulom kole privítali doma Podolie a o svojom víťazstve rozhodli až v samom závere, keď v 39. minúte skóroval Martin Paštrnák a sieťol svoj druhý gól a rozhodlo o víťazstve Bratislavčanov. Výkop budú mať domáci Žilinčania. S Peťkou stojí pri lopte Lukáš Červený. Takisto na palubovke je aj číslom 7 kapitán Michal Škuleč, ktorý má práve loptu. Prihrávajú dozadu. Žilinčania sa postupne budú založiť rýchly útok. Ale loptu hneď v úvode stratili. Bratislavčania začínajú útok zozadu. S číslom 14 má loptu Martin Štrbák. Bratislavčania držia loptu a snažia sa založiť postupný útok. Krížna prihrávka doprava, kde sa nachádza hráč číslo 84 František Šporánek. Po ľavom krídle uniká číslo 14 Martin Štrbák, ale toto bol faul. Domáci budú zahrávať z vlastnej polovice voľný kop. Domáci hráči sa snažia rozšíriť ihrisko, aby prenikli alebo našli škulinky v hostujúcej obrane. Číslom 7 má loptu Michal Škulec, domáci kapitán družstva, ktorý si ju narazil s Petrom Bišťakom, ale lopta skončila v aute. Domáci teda rozohrávajú aut. Pri lopte bol opäť kapitán Michal Škulec, ktorý ale nepresne prihral a Bratislavčania sa dlhým odkopom len oslobodzujú zo svojho obraného pásma. Takže ďalší autový kop pre Žilinčanov, ktorý rozohrá Peter Bišťak. Lukáš Červený má loptu a nahrávajú Petrovi Bišťakovi. Peter Bišťak si nabieha a skoro dostal loptu, ale výborný obranný zákrok hostujúcich Bratislavčanov zamedzil dobrej šanci domáceho družstva. Bratislavčania po dlhšom čase sa dostávajú opäť k lopte. Číslo 27 ju drží Tomáš Hájek, ktorý si narazil v strede ihriska loptu so 14-kou. Hostia však strácia lopta, domáci môžu ísť do rýchleho protiútoku. Loptu ťahá číslo 2 Peter Bišťak. Domáci Peter Bišťak drží loptu, ale jeho spoluhráči boli obsadení momentálne k lopte. Kapitán Michal Škulec, ktorý dáva hneď z prvej prihrávku na pravé krídlo, ale hostia odohrajú loptu za čiaru, takže out domácich. Za prvé 2,5 minúty sme nevideli ešte žiadny strelecký pokus. Obidva mužstva sa snažia pozorne brániť a nedostávajú sa k väčším príležitostiam. A teraz prvá strela, ale tá bola zblokovaná hneď prvým hráčom. Žilinčania začnú svoj útok od brankára, ale túto akciu zahrali veľmi zle a bude to len rohový kop bratislavskej Pineroli. Ten rozohrá s číslom 84 František Šporánek.
František Šporánek už rozhodal nohový kop a bola to prvá strela, ale tá bola zblokovaná. Hostia poprvýkrát striedajú. Na ihrisko prichádza s číslom 5 Marek Mikulišin, tak išlo aj číslo 9 Samo Marušinec. Bratislavčania rozhorávajú aut. Na pravé krídlo prvá strela, ale tá končí vedľa brány. Domáci brankár Tomáš Mičuda nemusel zasahovať. Domáci tak postupne z vlastnej polovice môžu založiť svoj ďalší útok. Číslom 5 Lukáš Červený posiela loptu na pravé krídlo. Hostia ale výborne napádajú, získavajú loptu a teraz idú traja dopredu. Prvá strela a je to gól, úvodný gól, stretnutia milí diváci. Číslom 21 postriela Martin Šmežička a hostia sa ujímajú vedenia. Hostia podnikli rýchly protiútok a výborne zakončenou strelou do spodného rohu práve do spodného rohu brány strela úvodný gól Martin Šmežička. Hostia tak vyhrávajú 1-0. Domáci sa snažia ale rýchlo zaútočiť, ale strácajú jednoduchú loptu. Spomínaný Martin Šmežička prišiel pred touto sezónou do bratislavskej Pineroli. Prišiel z Dragons Podolie ako kapitán reprezentačnej 21-tky. Hostia teraz držia loptu. S brankárom ale hrať nemôžu, pretože lopta ešte nebola prerušená. A teraz dobrý obranný zákrok domáceho hráča s číslom 10 Michala Lajša. Domáci zatiaľ sa nedostali k výraznejšej šanci a ťažko sa dostávajú k ohrozeniu hostujúceho brankára Milana Herka. Môže to byť až teraz číslom 14 sa dostáva dopredu Martin Baláš, ale loptu stratil. Počer uniká hostujúci hráč a bola to príležitosť, ktorú nakoniec odvracal jeden z domácich hráčov. Bratislavčania zatiaľ hrozia z rýchlych protiútokov a zatiaľ zaslúžené môžeme povedať, že vyhrávajú 1-0. Loptu má na pravom krídle s číslom 5 Martin Mikulišin. Ale jeho center alebo prihrávka bola nepresná a tak domáci sa dostávajú opäť k lopte. Útočia po pravej strane. Domáci ale stratí loptu a opäť pri lopte Bratislavčania. Zrazená strela, ktorá nakoniec končí pečkou od bránky domácich. Tomáš Mičula teda rozohráva peťku a domáci môžu sa postupne dostávať do útoku. S číslom 14 je pilote Martin Baláš, ktorý posiela nepresnú loptu na pravú stranu, kde sa snažil dostať prihrávku Michal Lajš. Bratislavčania opäť striedajú, naopak domáci sa k striedom nedostali ešte ani raz. Pozorné obrany obidvoch mustiev zatiaľ neponúkajú veľa gólových možností. Útok domácich sa začne od brankára Tomáša Mičudu, ale nepresný výkop končí len na hlave hostujúceho Mareka Paštrnáka, ktorý má momentálne loptu, nahrávajú spoluhráčovi a Bratislavčania sa rýchlo kombinačnou hrou dostávajú k šanci. Ďalšia strela, ktorú ale kryl Tomáš Mičuda. Pri lopte kapitán domácich Michal Škulec. Výborne ho ale napadá s číslom 34. Hostujúci číslo 84 hostujúci František Šporánek a získava rohový autový kop. Domáci teda mierne zmetení. Hostia s vysokým presíkom získavajú jednoduché lopty a nedovolujú sa domácim dostať k väčšej príležitosti. Pokus o strelu hosti, ale tá skončila len nad bránu domáceho brankára Tomáša Mičudu. Tomáš Mičuda je novou posilou domáceho makrotímu Žilina. Ten prišiel pred novou sezónou do mužstva žilinskej žirafy. V
uzatvorených dvoch zápasov sa bráne domácich predstavil ale Filip Kováč. No, takže v základnej zostave to premiéra Tomáša Mičudu. A opäť pri lopte spomínaný brankár rozhoráva loptu do stredu ihriska, kde je voľný jeden z hráčov domácich. Domáci sa snažia dostať stredom, ale opäť rýchlo strácajú loptu do svojich haloviek. Hostia sa zakladajú útok od svojho brankára, ale taktiež nepresnou prihrávkou svoj útok zmarili. Loptu má František Šporánek, posielajú na ľavé krídlo. A opäť František Šporánek si narazil loptu so svojím spoluhráčom. Bratislavčania držia loptu, ale všetko je tu ďaleko od brankára domácich. Možno niečo vymyslí Martin Štrbák, ale získava len autový kop, ktorý už rýchlo rozohral. Opäť pri lopte František Šporánek, nahráva Tomášovi Hájakovi. Ten peknou prihrávkou našiel Františka Šporánka, ale ten stráca loptu. Faul to nebol, domáci majú loptu a môžu ísť rýchlo dopredu. Loptu má kapitán domáci Martin Škulec, ale chybnou rozohrávkou posiela hosti dopredu a nebol to gól. Veľká príležitosť hostujúcich Bratislavčanov. Loptu stratil domáci kapitán Martin Škulec a teraz to bola veľká šanca bratislavskej Pineroli, ktorú ale nevyužili. Stav je stále 0-1. A opäť strata domácich v strede ihriska. Hostia sa snažia zaužiť postupný útok cez pravé krídlo, kde je Martin Mikulišin. Opäť Mikulišin. Ten sa zbavil hráča a veľká šanca príležitosť, ale Tomáš Mičuda chytá. Domáci brankár teraz podržal svoje mužstvo od druhého inkasovaného gólu. Domáci sa nevedia presadiť cez vysoký pressing hostujúceho mužstva a zatiaľ ťahajú za kratší koniec. Teraz môže niečo zmeniť Pater Vyšek a získava faul. Takže prvá dobrá príležitosť pre domáce mužstvo, keď bol faulovaný Peter Bystiak. Uvidíme, ako s ňou domáci hráči naložia. Vyzerá to tak, že túto štandardnú situáciu zahrá s číslom 10 Michal Lajš. Opak, na cvičený signál bude rozhrávať s číslom 9. Zahrával Marian Hudek, ale prestrel síce múr, ale strela sa k brankárovi Milanovi Herkovi nedostala. Domáci začínajú opäť zo svojej polovice. Lopta do stredu ihriska, ale tam bol len pripravený Milan Herko. Takže opäť bratislavská Pinerola ide dopredu, konkrétne s číslom 23 Adam Zdráhal, ale loptu nakoniec stráca. Domáci ale opäť prichádzajú veľmi ľahko o loptu, nedokázali podržať ani zo pár sekúnd, takže Bratislavčanom vychádza tento vysoký pressing a momentálne nepúšťajú domácim žiadnej väčšej príležitosti. Útok hostí sa začína vzadu, číslom 9 drží loptu Marián Hudek, ktorý teraz ale skoro stratil loptu a posúvali domácim hostujúcemu brankárovi Milanovi Herkovi. Hostia sa snažia stlačiť útok cez krídla, teraz prechádza a nakoniec neprešiel, šiel som 23 Adam Zdráhal a domáci môžu ísť dopredu. Ponekaná výhoda a je to gól! Domáci vyrovnávajú stav stretnutia úspešným strelcom číslom 10 Michal Lajš. Domáci neskorovali zo svojej prvej veľkej príležitosti, keď Michal Lajš skoroval do prázdnej bránky po výbornej práci Petra Bištiaka. Stav stretnutia je teda vyrovnaný 1-1. Veľká chyba nastala
nastala u čísla hostujúceho čísla 23 Adama Zdráhala, ktorý stratil loptu, domáci sa dostali do protiútoku a úspešnou strelou zakončil Michal Lajš. Či vyrovná sa stretnutia, ale teraz veľká príležitosť hostí. Strela číslo 14, Martin Štrbák, jeho strela však skončila len na bočnej sieti domácej bránky. Pri lopte teda opäť domáci. Domáci obranca teraz nemôže hrať s brankárom, pretože hra ešte nebola prerušená, alebo hry sa ešte nedostal žiadny hostujúci hráč. Hostia získavajú výhodu autového kopu, ktorý už aj narýchlo rozohrali. Loptu má František Šporánek. Opäť sa snažia Bratislavčania presadiť cez ľavú stranu ihriska. Tam ale dobre pokryl hostujúcu 14-ku Martina Štrbáka, Martin Baláš. Všetko sa teraz začne od Tomáša Miču, brankár domácich, a zasahovať musel hostujúci brankár Milan Herko, ktorý teraz podržal svoje mužstvo. Takže Žilinčania mali ďalšiu dobrú príležitosť dostať sa po prvýkrát stretnutí do vedenia. Tu ale zmaril hostujúci gól mal Milan Herko, ktorý aj kapitánom svojho družstva. Žilinčania teda majú výhodu autového kopu. Príležitosť číslo 10, úspešný strelec Michal Lajš, a získava rohový kop. Domáci sa po dlhšom čase usadili na polovici súpera, ale tento rohový kop Michal Lajš zahral veľmi zle, skončil hneď na prvom hráčovi hostí. Žilinčania teda budú musieť začať svoj útok len z obranej fázy. Loptu má brankár Tomáš Mičuda. Dlhým nákopom posiela loptu na hráč číslo 9 Mariana Hudeka, ktorý sa ale nepresadil. Poslal späť prihrávku na Michala Lajša, ale loptu domáci strácajú a nakoniec aj faulujú. Pri lopte hostia František Šporánek posiela rýchlo loptu na číslo 11. Mareka Paštráka, ten taktiež ale stratil loptu. Momentálne vidíme veľa nepresností na obidvoch stranách, ani jedno družstvo nevie podržať loptu dlhšie na svojich halovkách. Číslo 27 sa teraz pokúsi o dobrú šancu Tomáš Hájek, ale nedostal sa k strele po výbornej práci Lukáša Červeného. Proti František Šporánek dostáva sa k šanci, ale jeho strela bola zblokovaná a uvidíme rohový kop. Domáci teraz ubranili dve dobré príležitosti a nepustili hostí k strele na bránu. František Šporánek pri lopte. Hostia utočia cez pravé krídlo, ale lopta sa nedostala od Mareka Paštonáka až k Františkovi Šporánkovi. Tomáš Hájek snažil sa naraziť si loptu so svojím spoluhráčom, ale dopredu môžu ísť domáci, ale ich akcia bola zdržaná, pretože vpredu bol len osamotený Marián Hudek. Lopte opäť Marián Hudek, ktorý ale nepresne nahráva, lopta sa však dostáva opäť k nemu. A ďalšia nepresnosť na domácej strane. Pinerola teda môže začať svoj ďalší útok. Dáha lopta, ale k nej sa nedostal s číslom 14 Marián Štrbák. Toto nebola ruka, lopta sa neodkla hráča a môžeme pokračiť opäť v hre. Rozhodcovia nepískali. Hostia teraz striedajú, František Šporánek drží loptu. František Šporánek zakladá útok hostí. Strela hostí ale z veľkej diaľky, ktorá nemierila medzi tri žrde domáceho brankára Tomáša Mičudu. Ten si teda vydýchol. Kapitán Martin Školec pri lopte stráca loptu, ale nakoniec sa k nej opäť dostáva a môže ísť dopredu. Vpredu sú dvaja Žilinčania. Toto nebol faul. A je to rohový kop. Domáci teda vyťažili z tejto akcie aspoň rohový kop. Bol ním kapitán Michal Škulec. Uvidíme, či z tejto šance
niečo zaprší domácim. V lopte opäť Michal Škulec, ktorý si dá z diaľky, ale dobrý zákrok Milana Herka. Ten si pripísal tak druhý úspešný zákrok v tomto stretnutí. Zatiaľ sme videli len šance z väčších vzdialeností. Teraz však sa domáci dostávajú do dobrej šance tu, ale zblokoval jeden z obrancov hostí, bol ním konkrétne Marek Mikuliši. Takže po krátkej pauze uvidíme ďalší rohový kop domáci. Ten je rozhodovaný nakrátko a zblokovaná strela. A rohový kop sa bude opakovať. Rohovca ešte upozorňuje domáceho hráča. Ďalšia zblokovaná strela a dopredu idú hostujúci Bratislavčania. Ale toto nebol faul, rohovca nepískajú, takže hostia sa strele nedostali. Loptu má domáci brankár Tomáš Mičula, ktorý posiela dlhokým výhodom do šance Mariana Hudeka, ten ale loptu nakoniec nechytil. Bratislavčania teraz mohli sa dostať do vedenia, ale vynikajúci obranným zákrokom z domácich sa do šance nedostali. Naopak teraz môžu ísť dopredu domáci, ale Milan Herko včas vybehol pred autorom úvodného gólu stretnutia a úvodného gólu domáci Michalom Lajšom. Číslom 5 vymýšľa akciu Lukáš Červený, ktorý ale nahráva späť dozadu a domáci strácajú loptu. Tento duel sprevádza veľa nepresností a šance len z väčších vzdialeností. Obidvaja brankári zatiaľ inkasovali po jednom góle. Loptu má hostujúci Marek Mikulišin, ktorý nahráva, ktorý si narazil loptu so svojím spoluhráčom. Bratislavčania rozširujú hru, ale teraz pozor. Domáci vysoko napádajú, ale hostia stále držia loptu na svojich halovkách. Na pravom krídle je voľný hráč číslom 9, Samu Marušinec, a tu bola veľká príležitosť hostí. Domáci teraz mohli prehrávať. Samo Marušinec sa dostal k lopte na pravom krídle, ale nakoniec sa hostia nepredvali až do brány domácich. Rozhrávka domáceho brankára Tomáša Mičudu cez Martina Škuleca. Vysoký pressing Bratislavčan robí problémy domácim hráčom, ktorí nakoniec strácajú loptu a dopredu môžu ísť Bratislavčania. Strana bola zblokovaná a dopredu sa rúči Michal Škulec. Ten loptu ale nakoniec stráca. Dobré zákoky obidvoch musíte teraz pripravili. Obidve družstva o to, aby sa dostali do väčších šanci. Teraz sa domáci mohli dostať taktiež do veľkej príležitosti, ale loptu nespracoval číslom 11 Michal Užák. Autovýkop hostí. Pinerola zakladá útok z vlastnej polovice. Loptu má s číslom 11 Marek Paštrnák, ten posúva svojom spoluhráčovi. Na ľavom krídle sa teraz snaží niečo vymyslieť. Bratislavčania rýchlymi prihrávkami sa dostali až v pravej strane palubovky, ale väčšiu šancu si nevypracovali a bude to len, a nakoniec to bude rohový kop. Domáci brankár už chytal loptu a snažil sa rozohrať peťku, ale rozhodcovia ukázali na rohový kop, takže ďalšia príležitosť pre hostujúcich Bratislavčanov. Rohový kop zahrával neúspešne s číslom 84, František Šporánek. Ten je momentálne opäť pri lopte. Nahráva na ľavé krídlo svojmu spoluhráčovi. A teraz veľká šanca hostí. Krásny zákrok domáceho brankára, ktorý podržal tak svoje mužstvo a domáci môžu ísť rýchlo dopredu. Tomáš Mičuža teraz ukázal svoje kvality ako bývalý reprezentačný brankár 21. Domáci sa nevedia presadiť cez vysoký pressing bratislavskej Pineroli.
a svoju akciu musia začať len postupne zozadu. Loptu z čistom pre Lukáš Červený nahráva spoluhráčovi Martinovi Balážovi. Ale dobrý obranný zákrok Mareka Paštrnáka. Domáci tak budú rozohrávať. Out. Domáci sa snažia presadiť cez ľavú stranu palubovky. Toto faul nebol. Hra pokračuje ďalej. Ale nakoniec je to len outový kop. Na palubovke leží hráč, hostujúci hráč číslo 11 Marek Paštrnák, ktorý sa pomaly zviecha zo zeme, ale nakoniec vyzerá to tak, že mu nič nie je a hra môže pokračovať ďalej. Bratislavčania tak môžu založiť svoj ďalší útok, ale Šukačkovi zmaril Marek domáci Lukáš Červený. František Šporánek pri lopte. Hostia strieľajú, ale strela sa nedostala až domácemu brankárovi. Bola zblokovaná. Hostia sa snažia strieľať aj z väčších vzdialeností, ale veľakrát ich strely minú cieľ. Tentokrát sa snažil presadiť po pravej strane Marek Paštrnák, ale toho dobre ubránil jeden z domácich hráčov. Hostia momentálne s väčšou aktivitou, veľké príležitosti ale nedostávajú. Domáci u mňa bránia a teraz získavajú loptu. Toto taktiež nebol faul, domáci sa teraz sťažujú, ale hlavní rozhodcovia ukazujú, že to bol čistý zákrok, hrata a pokračuje. Loptu má František Šporánek. Ale teraz neprehľadko Bratislavčanov, ktorá nakoniec skončila strelou jedného z hostujúcich hráčov, ktorá mierila nad bránu domáceho brankára. Stav je teda stále vyrovnaný 1-1. Teraz na pravej strane ihriska bol v dobrej pozícii Lukáš Červený, ale nakoniec bol už s loptou v aute. Teraz sa ospravedlňuje svojim spoluhráčom a bude sa musieť zapojiť do obranej fázy. František Šporánek si naráža loptu s Tomášom Hájekom. Opäť pri lopte Tomáš Hájek na pravej strane ihriska. Bratislavčania sa umnou hrou dostávajú až do šance, ktorú Ares maril jeden z bráňacích hráčov domácich. Pinerola teraz dlží loptu na svojich halovkách pomerne dlhší čas. Teraz to bude šanca, ale nakoniec strela bola zblokovaná. A domáci makrotým ide dopredu. Číslo 2 Peter Bišťák, ale stráca loptu. Domáci sa nevedia presadiť cez výborný pressing Bratislavčanov. Číslom 5 zaklada útok hostujúci Marek Mikulišin, ale nepresnou prihrávkou sa hostia dostávajú výhodu len autového kopu. Marek Šmežička má loptu. Teraz vysoký presník aj domáceho mužstva, ktoré získava loptu, ale nakoniec ju strácajú a výhodu autového kopu budú mať hostujúci hráči. Takže veľa nepresností v posledných chvíľach na obidvoch stranách. Ani domáci, ani hostia sa väčšie príležitosť nevedia prepracovať, aj keď územnejšiu prevahu majú hostujúci hráči. Dobrým príležitostiam ich nepustí prehustená domáca obrana. Bratislavčania útočia po pravej strane, teraz pošmykol sa hráč číslom 9, Samo Marošinec, ak tomu loptu ako nestratil. A nepresná prihrávka ponúka šancu domácim. Domáci idú traja dopredu, číslom 9, ale nepresnú prihrávku končí útok domácich Marián Hudek. Ten sa chytá za hlavu, pretože túto situáciu určite mohol vyriešiť lepšie. Domáci tak opäť budú musieť brániť. Žilinčania sú potešení posledným víťazstvom v Nových Zámkoch v pomere 9-4 a na toto víťazstvo budú určite chcieť nadviazať aj v tomto kole, ale
Zatiaľ k väčším príležitostiam sa dostať nevedia a držia tak remizový stav 1-1. Toto foul bol. Teraz si domáci tréner vypýtal oddychový čas. Každé mužstvo má jeden oddychový čas v každom polčase. Domáci tréner si ho už v tejto chvíli vyčerpal. Ten tak dáva pokyny svojim hráčom, aby z tejto štandardnej situácii, ktorá je ale ďaleko od hostujúcej brány, niečo vyťažili. Ako som spomínal, domáci makrotím v poslednom kole zvíťazil v Nových Zámkoch 9-4, no už po úvodných 4 minútach prehrával 2-0, nakoniec ale duel otočil vo svoj prospech, keď sa presadili dvomi gólmi Vladimír Papajčík, dva góly strelil taktiež Marian Hudek, po jednom kole strelili Lukáš Červený, Martin Paláš, Michal Škulec a Filip Kováč. Oddychový čas domáci u konca a budú môcť rozhorať štandardnú situáciu z dosť veľkej diaľky. Konkrétne to už bol tretí faul hostujúcej Pineroli. Domáci ale rozhorajú momentálne out. Loptu má domáci kapitán Škulec. Domáci sa snažia presadiť po pravej strane ihriska, ale neprehnaná prihrávka Petra Bišťaka ukončuje túto snahu domácich. Prilopte teda Bratislavčania. Domáci nasadzujú vysoký pressing, ale Bratislavčania stále držia loptu. Zadujú ma Adam Zdráhal, ktorý posiela prihrávku svojom spoluhráčovi na ľavé krídlo. Domáci sa snažia teraz o vyššie napádanie a to prináša svoje ovocie. Hostia sa nevedia dostať pred bránkára Tomáša Mičudu. Možno až teraz, ale nakoniec nebude to len autový kop. Autový kop rozohrávajú Bratislavčania dozadu. Konkrétne pri lopte bol číslom 9 samo Marušinec. Ďalšie vysoké napádanie. Domáci vytlačil hosti, ale hostia sa rýchlou prihrávku dostali až k ľavej strane. Marek Mikuš opäť pri lopte, nahrávajú do stredu. Ten si narážal so samom Marušincom. A domáci teraz môžu ísť dopredu. Michal Škulec bol ale osamotený a preto radšej podržal loptu. Ale teraz chybná rozhorávka domáceho Petra Bišťaka môže posunúť do veľkej príležitosti hostujúceho Martina Smežičku, ale dobrý zákrok Tomáša Mičudu marí príležitosť hostí, takže domáci brankár podržal svoje družstvo pred tým, aby inkasoval gól a domáci by tak prehrávali 2-1. Rohový kop hostí skončil s blokovanou strelou. Milí diváci, máme posledných 41 sekúnd prvého polčasu. Loptu majú na halovkách Bratislavčania. Na cvičený signál na druhú stranu palubovky. Nakoniec Alex Šanci neviedol. Loptu má s číslom 5 Marek Mikulišin. 23. sa snažil presať Adam Zdráha, ale stratil loptu. A štvrtý faul Bratislavčanov. Faulovaný bol s číslom 9 Marian Hudek v strede ihriska. Ako som už spomínal, bol to štvrtý faul hostujúceho družstva. Po polčase sa ale tieto fauly nulujú, takže Bratislavčania nemusia báť toho, že bude zahrávať nebezpečná situácia domáci z 10 metrovej vzdialenosti. Domáci teraz strácajú loptu, dopredu ešte môžu ísť Bratislavčania, konkrétne Adam Zdráhal. Na ľavom krídle posúva loptu do stredu hostujúci hráč. Loptu Martin Marek Mikulišin, ale strácajú. Ale toto bol nepresný pokus diaľky a táto strela ukončuje prvú 20 minútovku. Stav teda po
prvom polčase medzi Eška Makrotin Žilina a Eška Pinerola Bratislava je nerozhodný 1-1. V tretej minúte otváral skóre stretnutia hostujúci Martin Smežička a za domáci skóroval s číslom 10 Michal Lajš. Toto sú úspešní strelci. Zatiaľ sme veľa gólových príležitostí nevideli. Na lopte boli viac hostujúci Bratislavčania a domáci však u mne bránili a hosti nepúšťali k väčším príležitostiam. My sme tu, milí diváci, aj po krátkej 15-minútovej prestávke pri stretnutí tretieho kola medzi Eška Makrotin Žilina a Eška Pinerola Bratislava.